Takže ahoj. Ja tu teraz budem natáčať a poviem vám nejaké tie veci ohľadom tých mojich videí. Začneme tým videom, že tá časť, čo Iška Inka sa zamilovala, čo som ja, to, že sa bude natáčať trošku neskôr ešte. Takže tak. Dúfam, že sa vám moje videá páčia, pretože trošku sa aj bojím to natáčať. To sa priznám. Ja som taký trošku bojko. Dúfam, že vám nevadí ten môj hlas, pretože každý sa narodil s hociakým hlasom. LPS ľudské sa spravedlňujem, že som použila toto meno pre Lišku, ale aj tak ty máš radšej Lišku. Ale strašne rád, ja ťa žerem strašne. Strašne. Takže tak. Budem natáčať ako aj blogy a tak. S pečapakmi a tak. Napríklad, čo som vyrobila dneska, možno bude nejaký prvý blog, čo som vyrobila pre pečapakov. A možno to bude asi teraz nič. Teraz to nebude. No nevadí, ale chcela by som vám teraz strašne ukázať tak jeden dom, čo som vyrobila pre pečapakov, ale neviem, strašne vám to chcem ukázať. Strašne rada ukážem nejaké veci. To za mnou to si nevšimajte, to je krabica, to aby tam nebolo vidno ten bordel, čo som tam spravila dneska. Lebo natáčam na stole, takže tak. No, vlastne teraz som na notebooku stojím, tak, sklopený notebook. Celkom dobre to podľa mňa vyzerá, čierna podlaha a biele za mnou. To vlnkovaté, to je tiež kartón a to tak na ozdobu. Fajn, dúfam, že sa vám fakt moje videá páčia. Keď tak niečo napíšte do komentárov a ja proste tak niečo zmením. Dobre. No tak dávajte lajky, odoberajte, potrebujem strašne odbery. No a jedna taká. No, môžete mi napríklad hovoriť nápady na čo by som mala natáčať na YouTube, aké videá. A chcem vám niečo povedať. Ak by ste sa pýtali, že prečo sa volám LPS Hafinka a som na fotke ja, pretože to je tak, to povie, strašne sa mi páči meno LPS Hafinka. Viem, že by som si mala dať meno LPS Inka, ale mne to Inka také divné, alebo LPS Líška. Také divné, to je proste strašne sa mi páči meno LPS Hafinka. Tak, že tak. No a mala som ešte jeden účet LPS Hafinka, ale na to som zabudla heslo. Už som to konečne napísala na papierik. Takže toto video by sme mohli ukončiť a